Tento týždeň vstupuje do kín film Mandalorian a Grogu a preto naposledy si tu môžeme dať nejaké predikcie, teórie, čo by som ja chcel vidieť od tohto filmu. Avšak toto video by som chcel poňať kúsok inak, ako by ste mohli čakať. Nebudú to nejaké moje teórie, aké postavy chcem vidieť, aby sa vrátili a čo všetko by sa tam presne malo stať. Skôr to bude, čo očakávam od toho filmu, aby to bolo vôbec hodné toho, že som na to išiel do kina a že v podstate je to film v kinách, je to taký event. A poďme sa teda na to pozrieť, keďže film vyvoláva veľkú kontroverziu v tom, že v podstate naväzuje na seriál z 3 sérií, ktorý by mohol pokračovať kľudne ďalšou sériou, aj sa tak plánovalo, ale je to z nejakého dôvodu film, čiže nielen, že sme čakali dlhú dobu, ale dostaneme toho oveľa menej, ako keby vyšla nová séria a preto si tento film musí obhájiť tú svoju existenciu. A je mi jasné, prečo tento film existuje a nejako im to nemám za zlé, keďže každá firma a spoločnosť chce mať veľké zisky, avšak položiť za to nejakú tú väčšiu myšlienku a nejaké inovatívne nápady by tiež nebolo na škodu. Začneme u ústrednej postavy Mandaloriana. Očakávam, že Mando bude mať v tomto filme nejaké nové motivácie, ktoré ho budú hnať ďalej. Čo sa týka trailerov, vidíme, ako pracuje pre Novú republiku a ničí imperiálov, avšak to je celé. Bude teraz Grogu brať na tieto vojnové misie, kde bude odpalovať imperiálne veci. Ako je to celé, čo máme čakať od tejto postavy. Za mňa prvé 2 série mal celkom fajn osobné motivácie, kedy sme videli, že tam mal nejaký konflikt medzi jeho ideológiou a taktiež medzi jeho životom a ako ho chcel žiť. To za mňa je solidná motivácia pre hlavnú postavu a nemusí to byť ani tak hlboké. Avšak v 3. sérii to celé zahodili a preto mám otázku, čo bude s Mandom teraz. Očividne si za rozhodnutiami stoja a pochybujem, že to budú veľmi meniť, čo ma veľmi mrzí, keďže už od 3. série mi teraz dali najavo, že ten príbeh nepôjde nejakým veľmi zaujímavým smerom, avšak mohli by tu priniesť nejakú novú motiváciu. Je tu ešte tá vec, že v traileri bolo spomínané, ako práve Din hovorí, že Grogu bude žiť oveľa dlhšie ako on a áno, to je problém, keďže má dieťa, ale toho prežije a v podstate chápem možno, že to by mohol byť nejaký príbehový oblúk, ale zároveň si myslím, že tým sme si kúsok prešli, kedy Grogu dostal výcvik a videli sme, že dokáže fungovať takto samostatne a tým pádom sa Mando o ňo nemusí báť a určite to Grogu v budúcnosti zvládne. A áno, to je taká vec, že musia Mandovi teda vymyslieť nejaké zaujímavé motivácie, zaujímavý spôsob, ako posunúť túto postavu ďalej a preto si myslím, že je tu len jedna možnosť, ako by to mohli urobiť. Mando už prešiel z toho chladného lovca k milujúcemu otcovi a vec, ktorá nám tu ostáva, je Mandaloriani a to nejaké ich náboženstvo a tradície. Ja si myslím, že s týmto by sa tu mali pohrať. Mali by sme vidieť Manda, ako sa posunie na inú úroveň v tomto celom, ako sa rozhodne dávať si dole helmu. Keďže sme v 3. sérii mali dosť zvláštne vyvrcholenie toho deja, že zrazu polka Mandalorianov si môže dávať dole tie helmy, aj Bo-Katan, ktorá ich vedie, ale tí zvyšní ako nemajú problém ich naďalej nosiť a sú tomu zaviazaní. A jednoducho tá tradícia nie je niečo za mňa veľmi dobré, tak nám to bolo aj vykreslované. Grogu nemôže normálne vidieť tvár svojho otca, deti od malička nemôžu ukazovať svoju tvár. Mne to nepríde úplne v poriadku a celkovo aj to, že keď si z nejakého nobl dôvodu niekto dá dole helmu, tak potom je vyhostený od tých Mandalorianov. Dejím sa, že Din Djarin v tom nevidí nejaké problémy a chce tým ísť ďalej. Ja som pôvodne myslel, že v 3. sérii dojde k tomu uvedomeniu, že to nie je úplne správne, ale samozrejme sa z začiatku bude o to snažiť, ale on k tomu vôbec nedospel. No a preto by sme tu nám mohli mať nejaký ten prerod a neviem, či to úplne urobia vzhľadom na koniec 3. série, ale to si myslím, že je celkom logický charakterový vývoj. Pokračovať budeme s druhou ústrednou postavou Grogu. Grogu je veľký fenomén už od prvej série Mandaloriana a je jasné, že teraz vo filme to naplno využívajú cez ten marketing a za mňa určite dobrý ťah, keďže to naláka mnohých divákov, aj takých tých viac bežných, ktorí sa nesústreďujú na nejaké seriály, tak to presne môže nalákať ľudí do kina.
ale ja si myslím, že z Grogu musia urobiť niečo viac v tomto filme. Nemôže to byť len cute postava, ktorá tam má také tie vtipné momenty, aby sa ľudia v kine zasmiali. Čo bolo zaujímavé na prvých 2 sériách, že sme rozvíjali nejakú záhadu okolo neho. A ja si myslím, že nebolo veľmi nutné, aby tá záhada bola vysvetlená, ako vo finále ju vysvetlili, že Grogu bol jeden z Jediov, ktorý prežil rozkaz 66, ale v podstate tu ani nemáme definované, že niekedy sa chová ako bábätko, niekedy je múdry a je to celkom zvláštne aj to, prečo chce Moff Gideon. To celé celkom narušilo podľa mňa tú dobrú atmosféru, čo táto postava mala, keďže bola to taká záhadná, nevyspytateľná postava, zároveň samozrejme zlatý, nalákal mnohých divákov, to je super, ale podľa mňa by si mal uchovať nejakú záhadu okolo neho, pridať tam niečo ďalšie. Ja si myslím, že niekedy záhady sú o to zaujímavejšie, keď ich nemáme explicitne vysvetlené, preto aj jodová rasa nikdy vysvetlená nebude, ale Grogu je súčasťou tejto rasy, tohto druhu. A preto si myslím, že by tu mohli pridať nejakú záhadu k nemu. Niečo zaujímavé, čo práve by divákov tiahlo tým príbehom a niečo, čo by sa nám odhalilo a možno by nám nad tým ostával rozum stať a nejako by to vyvrcholilo v tomto filme. No a tretiu vec, ktorú by som chcel určite v tomto filme vidieť, je obhájenie si toho, že toto je film. Ona už bola napísaná 4. séria Mandaloriana, avšak neskôr práve sa rozhodlo, že to bude film a tak sa to prepísalo, určite tam nebudú všetky veci, aké zamýšľali, určite to vo veľkom upravovali. Avšak ja potrebujem nejaké to obhajenie, prečo je to film, dajte nám tam nejakú udalosť, nejaký priebehový oblúk, ktorý jednoducho si dokáže obhájiť, že toto dali do kina. Lebo Star Wars to nie je nejaký Marvel, ktorý vydáva niekoľko filmov ročne a niektoré filmy si môžu dovoliť byť len taká hlúpa zábavka. Star Wars bola za mňa vždy udalosť a vždycky sa ľudia na to extrémne tešili, lebo to bolo niečo iné, niečo nové. A áno, viem, že Mando asi nebude mať toľko emočného prepojenia ako taká sequelová trilógia, ktorá ťahá postavy staré niekoľko rokov, ale podľa mňa by tu mohli vybudovať nový unikátny príbeh a obhajiť si to, že to bude veľká udalosť, taktiež sa tu snažiť o nejaké veľkolepé veci a nielen pokračovať v tom, čo seriál nejako stanovil. Skúšať práve posúvať aj nejako tie filmárske hranice v nejakých sekvenciách, čo dúfam, že film urobí, keďže počul som, že na IMAXe to mnohí ľudia odporúčajú a že sú tam mnohé praktické stop motion efekty a veľké jednozáberovky, tak dúfam, že prinesú niečo unikátne aj čo sa týka toho filmárskeho hľadiska, lebo na čo teda by tento film mal ísť do kin, ak to bude len ďalšia séria Mandaloriana skrátená a daná dokopy do jedného celku. Táto séria má ťažkú úlohu, keďže okrem toho, že musia nalákať nových divákov do kín, tak musia potešiť aj tých existujúcich divákov, ktorí videli 3 série seriálu. V podstate by sa dalo povedať aj 4, keďže tu máme Book of Boba Fett. A preto si myslím, že musia nejako zmysluplne posunúť aj celkový ten príbeh. Nemôže to byť niečo, čo skončí v podstate v rovnakom stave, v akom sme skončili v 3. sérii. A musia jednoducho niečo zmeniť, urobiť ten film zásadný a veľmi si neviem predstaviť zatiaľ ako, či tam urobia nejakú veľkú udalosť na konci a ja sa jednoducho bojím, že toto budú Mandové misie pre Novú republiku a to je tak celé a skončia v podstate len viac blízko s tým Grogu, kedy na nejakej misii si uvedomia, ako sú pre seba dôležití a to je tak celé. Ja dúfam, že tu bude, ako som spomínal, nejaký ten zmysloplný posun. Chcel by som v tomto vidieť nejaké tie stávky, hej, mať nejaké emočné zainteresovanie do tých postav, čo mi celkom chýba, keďže prvé 2 série to mali a pracujú na tom rovnakí ľudia, tak ja sa divím, že mohli by to priniesť nejako ďalej, aby to práve pre tých divákov bolo o to zaujímavé, aby nás to bavilo sledovať. A som zvedavý, ako sa s tým popasujú, zároveň mám nejaké tie obavy. Určite mi vy napíšte po toto video do komentárov, ako sa tešíte na tento film, no a ja potom nasledujúce video, ktoré natočím, bude nejaký ten môj názor na tento film a som zvedavý. Ako na jednu stranu sa teším, ale na druhú stranu sa kúsok obávam, keďže ak by to bol neúspech, čo to bude znamenať pre Star Wars a jednoducho mrzalo by ma vidieť túto obľúbenú postavu takto zlyhať. Dajte mi vedieť a my sa uvidíme na budúce.